I'll give you something. And while we at it, let's give it a new name, right? The Undersound. Hear this! Takže čaute, ja som Predatok, za vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude video z Call of Duty 4. A zabudol som zapnúť fraps hneď keď som začal, ale už sa mi trošku podarilo, hrám z M4, ale dnes som až taký skilla. A dnešnou témou bude Avermedia Live Gamer HD a Max Payne 3. Vybral som si tieto témy preto, lebo viete, blíži sa koniec školského roka a za odmenu si idem kúpiť kartu na natáčanie, ktorá vôbec nezaťažuje ani procesor, nezabera veľa miesta na disku, môžete natáčať v HD, až keď sa mi podarí, tak budem natáčať aj z PS3. Asi môžete vidieť, je to asi iba 4-minútové video. Už som povedal dôvod, prečo zabudol som nahrávať na začiatku, ale na budúci to už bude dlhšie. Teraz som si ho všimol, vôbec som ho nedal dole, nechápem prečo. Takže taktiež bude aj leto, bude väčší nával videí ako bol doteraz. A ešte druhá téma je Max Payne 3. Rozhodol som sa, že to budem natáčať, lebo asi tí starší hrali jednotku, dvojku, ale aj niektorí mladší hráči. A kúpil som si aj trojku na počítač, takže budem z toho natáčať. Budem natáčať ale od 4. kapitoly, lebo prvé 3 už som natáčal, ale na inom kanáli, takže mne už sa nechce natáčať zase odznova. Čiže ešte sa rozhodnem, či budem natáčať odznova alebo nie. Takže to ešte čo tak budeme hovoriť. Ešte možno dám, toto je hrám na hardcore servery. Je to veľmi dobrý server, hraje tam veľa hráčov a v popisku bude aj IPčka toho servera, prepáčte, ale nejako sa zakotávam, furt keď dodabúvam videá a proste to musím aj dopísať. A takže čakajte, buď ešte dneska video z Max Payne 3 alebo zajtra, a keď sa bude dať, budem natáčať aj z Team Fortress 2 a z Left 4 Dead 2 a rozhodol som sa, že budem natáčať asi aj zo Splinter Cell Conviction. Veľa hráčov hraje Splinter Cell, takže pozná tú hru, Bobby Camper s guľometom, čiže vážne. A na budúce to už budem hrať s M40 z AGOG. Kto by si so mnou chcel zahrať, tak bude v popisku IPčka servera. A ešte čo vám tak budem hovoriť. Ešte keď chcete, tak vám tam dám aj môj Steam, keby ste si ma chceli pridať. A čo ešte tak rýchlo rozmýšľať dačo. Áno, máme nového člena, volá sa Taker the Phenom, on bude natáčať asi z wrestlingu, takže to je všetko a majte sa.